Momentálne som tu v regióne veľmi žiadaná. A chystám aj nový album. A už tam napísala dve pesničky. Ale čo? Mm-hmm. A ty spieváš? Jasné. No toto... Mňa publikum úplne zbožňuje. Mm-hmm. No, na poslednom videu mám už cez 3000 pozretí. No počkaj, to je ako keby sa na teba dívala jedna taká väčšia dedina, nie? Ale to iba za posledný mesiac. No to preto, že mám na webe stále nový content. Že ma tam ľudia môžu nájsť. Aha, a potom čo chcú s tebou ďalej? No, spievanie, moderovanie, reklamné spolupráce. Teraz si budujem fanúšikovskú základňu najmä na Instači. No tak vidíš, stačí aj do koča, aj do voza. Šikovné dievče. Ja vám ukážem moje portfólio. No, počkajte. Tu mám jednu vydarenú momentku z jednej narodeninovej oslavy. Aha. Mhm. Tá na tom stole, to si ty? Klient chcel, aby som spievala na stole, tak som mu vyšla v ústrety. No, vidíš. No a... To ťa kto nesie? To je kto? Ty si vydatá? Nie, to som iba spievala na jednej svadbe. No a ženich ma zdvihol, ale ako celkom fajn vytlač. Tak teba to vytláča z náručia do náručia. Ale nie, to sme sa iba bavili. A v lete bude mať koncert na domáši. Stop. Tak prosím, draho, dívaj sa. Tu máš tvoju nevestu úplne nahú. Čože? Ale to je iba akože. To ja som mala normálne na sebe plavky. To je iba kvôli vizuálu. A teba, keď volajú, tak chcú od teba, aby si spievala, alebo chcú od teba aj niečo inšie? No na, vyskúšaj si to. Super, ďakujem. Bože, toto vyzerá úplne hrozne. Ale tak vy ste robili, čo ste mohli. Ja si to musím dať do storky. Úplný hashtag dedinské opravy. Tak to je proste totálny bizár. Alebo hashtag krivo v krivom. No. No, drahoš, tak ja neviem. Ja, ty veľmi dobre vieš, že sa nechcem pliesť ľuďom do života, ale ty ako chceš zvládnuť takúto hanbu? Po nociach je v baroch a potom to vyspáva do bielého rána, fotiť sa hola. Ja sa nefotím hola, tak prestaňte trepať, vy stará klamárka. Ticho! Ty s kým sa to rozprávaš? Však ty môžeš byť moja vnúčka. No, drahoš, ty chceš toto čudo mať vo svojom dome za nevestu? Tak nie každý chce premárniť celý svoj život na dedine ako bezdetná stará panna. Ty budeš ticho, ty držania, nedovychovaná. Kľud. Takto sa u nás doma k hosťom a k starším nechováme. Najlepšie by bolo, keby si sa zobrala a... Dobre, drahoš, dobre. Čo sa tu deje? Dobre, že si tu. Tvoja priateľka je práve na odchode, môžeš ju odprevadiť. Takto sa u nás k starším jednoducho nechováme. Hm? Čo si jej povedala? Ona na mňa útočila. Aké útočila?